Čaute, je tu Galaxy Rank a Filip a v tomto 5. videu pôjdeme ťažiť. Takže ideme sa dole ťažiť, alebo po zombiček dole. Počkaj, ja som myslel, že minule videl takú riadnu zombiču. By som šiel aj na diamanty. A ja. Chyba hen je Enderman, ti mal zabiť. Kde? Hen, kde sa ja kúkam. Aha, hýbaj. Tvoj brat, ne? Dobre. Tak, môžeme ísť sa ťažiť dole úplne, ne? Ale aj bližšie ku domu. Lebo nejdeme urobiť pri dome ťažiace schodíky? V dome? Na doli, hej. Poďme sa prvej vyspať. Tak pri dome urobíme? V dome, tak kde? Mne sa nechce schodíky, tak im zajdeš dole. Tak normálne ideme ťažiť, tak dívaj ho dole. Idem. Musíme ísť aspoň na 11. úrovni. Tam je dobrý diamant. Tu poď. Dobre, stoj. Poďme vedľa seba. Dobre, ja si 2 idem kopať, aby som náhodou dole nedošla. Neviem, či si bodne nejdeme zhodiť, ale asi nie, ne? Asi nie. Či? Nemalo by nás zabiť. Dajme si pozor. Nemáš drevo pri sebe? Ty? Nemám, takže nemáme fakle. Mám iba 2 tyčky. Tak na chvíľu budeme, poťažíme trochu. Nie, že by takto šel hore po drevo. Ideš ty, či ja pôjdem? Neviem, zlato. A ja som našiel. Budeš na ňom skákať? Na čom? Tam. Jaj. Neviem. Som našiel, už sme aj tak pri bedroku, takže... Ide sa? Poďme kopať 2. Tak, dobre, ale len trošku ešte vyššie, lebo to nebol z diamantu. Tu by som už kopal, ale... Rudicu moja naša. Nechaj si, aby ti svietil. Nemáš trochu dreva? Neviem. Lávu vidím. Kvapkami tu zhora. Ja mám iba teraz, budem mať iba 18 fákli mám. Budem šetriť trochu. Neviem, či z hore ku tej láve. Neviem ani. Aj trocha železa bude sa zíde. Idem sa šiel hore. Uá! Ježi, na dnu. Počuj si šiel hore. U láve. Jaj. Neviem, ja idem ťažiť rovno. Blbá. Tak. Uhlia. Kebyže tak nájdeme diamanty, by sa nám zišli.
A spomnieć, byśmy sobie robili krąpacz, a czarowaczku. No, byśmy mali potem lepsze rzeczy robić. Albo peklo. Jest mi ciężko, co tam bujuje. Abyśmy mali aspoň, no, ale to jeszcze daleko ku peklu dosyć. No widziałeś. Można później to aj za kamerą ciarzyć, lebo to. Żelezo są nasze. Gdzie były bez koszynności, to latają. Tak? Dobra. Pokonaj prawie krąpać. Chcesz dam ci jeden? Mam jeszcze dwa. Zresztą sami teraz rudić, bo nic nie widzi. Gdzie idziesz ty, Horek, tej ławy? Nie wiem tam. Skoro ma zaliała. Ja se na chwilkę odpowiem, aby mi to przestało robić. Gdzie? Hej. Mam już chyba 2 na swakli. Nie wiem, czy mi to widać. Rudit. Świeci. Dobrze, znajdziemy taką wielką zombiciu. Tam, gdzie są na urovni diamanty. Z ławą, nie? Tak. No. Koliko ciąży? 4? Mhm. Ty? A ja. Masz fakle? No. No nie mam rad ten sztyrk. Dobra. Szkoda, jeszcze nic mi nasiął zaczęli, bo żelezo. Skoro ma żelazo? 6. Chyba. Osiem fakli już. Nie wiem, czy jest chore, albo że i tak. Żelezo są masz. To jest zle, że ja nie widzę nic, a kiedy byli podobno albo nade mną diamanty, tak nie muszę widzieć, nie zabierać. Tak, chyć. A kiedy dla mnie tak musisz wykopać. A gdzie jest? Nie przy ciebie. Ja muszę to już chyba faklować. Kolem światło. 7. Jakby boli diamanty, nie? A jak nie, tak pobierz. Mm. Ale tak mam już będę, nie mam ich tam, a pójdziemy domu. Nie już i tak mnie krąpać.
Tak. Môžeme, prídeme, tak na chvíľu ešte dorobíme a pôjdeme domov. Nič. Budeme mať veľa kameňa zase doma, nie? Veď môžeme aj dačo z kameňa postaviť. Nový dom môžeme. No ja by som nový dom postavil. V takej ďure bývame. No veď, tak na budúcom diele si postavíme lepší dom. Dobre. Môžeme byť asi z kameňa, nie? Na čo drevo mínať, rúbať. Ale budeme trochu dreva. Dobre, ešte jeden krompač miesto. Máš ešte koľko krompačov? Ešte jeden. A možno ešte v inventári, neviem sa. Ešte, ja by som šiel domov. Ideme domov? Tak dobre. Ešte prídem za kamerou pohľadať. Poď. Dobre, sme doma a Ja si im vyložiť inventár. tak ja tiež. Potom dáme taviť železo, nie? Tak na tom minulom dieli, na druhom by sme mohli už stavať aj ten nový dom. V 6. nie? 6. diel. Tuším, že hej. Strechu budeme mať obyčajnú rovnú, či tak to postaviť ako? Veď počasie sa postaví a rovno nemôžeme mať furt musieť. Idem dať taviť to železo. Treba ísť na drevo. Som bol naposledy. Tak som naťažil. Jo. No, máš? No, vidíš, tie fajné vtiahli. Môžeme ísť za kamerou urobiť il. A za kamerou Urobil som kvetinu. Kde si dáme? Neviem. Dá sa tam dať kvet? Idem po kvet. Poďme sa vyspať. Dobre, tak ja tu skončím diel radšej. Dobre, tak toto by z tohoto videa bolo všetko. Zanechajte like a odber a Čaute.